Sedí vráček na pilíri a len robí čvírik, čvírik. A tam pineška, pin, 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 že sa nám narodil Boží syn. Aj oblička Pochválen Pán Ježiš Kristus, idem k tomu domu, kde ma Boh poslal s dobrú novinu. Narodil sa Kristus Pán, leží v meste Betleheme, prišli k nemu traja králi a obetovali mu tieto dary. Zlato, míru a kadidlo a roznášali kresťanskú vieru. Glória, glória, in excelsis Deo! Annunciatore, Alba Salvatore, Bernardis, Betlehem, Ave, Jeruzalém. Dobrý večer, milí páni, hojné božské požehnání. Keby ste vy vedeli, jakého som ja rodu, iste by ste ma pozvali k vášmu hostinnému stolu. Ja som z rodu kráľovského a plemena báského. Ešte mám 3 bratov, to sú riadni páni. Jeden chodí za kozami, druhý za ovcami a ten tretí zbiera raky a sopavé slimáky. Na brata zavolám a dobrú radu mu dám. Dobrý večer. Dobre, mladší. Všetká tvoja reč sa mi páči. Nie si mladý, ani starý. Nemáš fúzy, ani brady. Všetko som si zapamatal, čo král Daniel prorokoval. Aby Klinko nechodil po 10 chodníkoch na svojom vranom koníčku. Na Klinka zavolám a dobrú radu mu dám. Dobrý večer, ja som ten Klinko, čo pije to vínko? Vínko pálené, zuby mám ľadové, hlavu mám z kosti, peňazí mám dosti. Nikoho sa nebojím, z pohára si vypijem, keď ovečky napojím. Na brata zavolám a dobrú radu mu dám. Dobrý večer, už sa vlečem. Ja som Kubo z Rímavskej Soboty. Nenaučil som sa žiadnej roboty. Lúčky, búčky preskakúvať, švarné panny našťevúvať. V kachlách som spával, z metlu som sa prikrýval. Kachle nám ma palili a necelé kríže dolámali.
kričí Glória, bude dobrá novina. Vyskoč, bratku, z kola ven, opál ho tam o ten fen. Čo na nás volá, spad nám nedá. Klinko ví, že ráno musí skoro stávať, ovce vodiť a na pole chodiť. Nesli, chalci, keď ste spali, tak nám veselo hrali dudy na tenké aj tlsté struny. Tak nám veselo hrali, že sa hory ozývali. Ochotné stante, kie lapajte, náš dún, čo šteká, to je vec veľká. V Betléme bolo počuť muziku. Stante valasy, češte si vlasy, nové košele a gatky navlečte. Zlatý pás okolo seba opášte, mešec chlpatý, naplňte od dukáty. Čo vy, bratia, prinesiete Ježiškovi na oferu? Ja by som za všetkých baránka daroval. Ja by som Dunča dal, aby ich varoval. Ja by som pištalku i dve podaroval. Ja mám nové dudy, tie mu oferujem. Dary by sme, bratia, mali, len smer cesty je neznámy. Kto iný než anjel z neba zavede nás do Betlema?